je asi první video, nebo druhý video, kdy budu reagovat vůbec na Moona. Moon totiž vydal moje nejhorší momenty s fanoušikmi. Animácia. Jako vím, že vím, že Moon dělá animace, nikdy jsem je neviděl, takže asi proč bychom se na to nemohli kouknout. A zároveň je to i jakoby téma ohledně mě, protože já za poslední dobu, nevím proč, ale mám úplně tupý fanoušky. Žádný D2, vole. A není to podle toho, jaký youtuber, taková komunita. Ne. Já jsem chytrej, hezký a mladý chlapec. Jak se to, kámo, zaril to slovo? O vás fanúšikoch, pretože si ukážeme, aké sú moje jednak najlepšie, najtrapnejšie a taktiež aj najhoršie momenty, ktoré som so svojimi fanúšikmi zdieľal. Je dosť možné, že týmto videom naštvem veľa ľudí, ale aj tak vás chcem poprosiť, aby ste mi dali odber, lebo hej, musíme nejak doplniť tú dieru v odberoch potom, čo mi ľudia cez toto video dajú unsub, nie? Snad nie, budem sa modliť. OK, aby som nejak začal, ano. Všetkých mojich fanúšikov. Mě by zajímalo, co má ty Moon jako za protože, kámo, já mám taky jako několik debilních, vole, vzpomínek na některý fanoušky, co jsem já poznal. Hele, v 99% jste skvělí, jako když vás potkám. Jste fakt skvělí, jo? Ale prostě je tam to 1%, co jsou fakt jako čuráci. Fanúšikov, či už tí, čo ma niekedy sledovali, alebo ma sledujú doteraz, si ja ako youtuber neuveriteľne vážim. Bez nich by som nebol tam, kde som, ale to niekedy neospravedlňuje ich chovanie, ktoré mi niekedy môže liesť na nervy. A preto mi napadlo, že by som mohol urobiť túto animáciu, aby ste vy ako fanúšikovia videli môj pohľad ako youtubera na vás fanúšikov, a aby ste mohli byť ešte dokonalejšími fanúšikmi, než momentálne ste. Ja som ako youtuber mal stále tú výhodu, že som natáčal zahalený až do svojich 500 000 odberateľov. To znamená, že keď som išiel fakt? Ani nevím. LOL. na ulicu, spím na ulici. Tak som mal stále svätý kľud. Mohol som sa prechádzať v prírode, v meste, v obchodnom centre a nikto ma nikdy nespoznal. Lol, aha. Čo? Malo to jeden háčik. Nesmel som otvoriť držku. Kamo, ideme na mekač alebo na KF? Ja by som si dal mekač. To si ty Moon? Tak kámo, jenom bych chtěl říct, že s tím má velký problém gamer, ty vole. My jsme byli spolu v jednom nejmenovaném obchodě a gamer, hele kámo, může mít radši ven, ty vole, já se tady necítím dobře. Říkáme, jo, jdeme, pojď. Ach, ta dnešná mládež, kedy si toto nebolo. Ale si Moon, môžeme fotku? OK, ale toto sa nestávalo zase až tak často. Jediné miesto, kde som mojich fanúšikov mohol vidieť, bolo na internete. To znamená, že keď sa kedykoľvek na mňa zvalil nejaký hejt, alebo mali ľudia znižiť problém, stačilo mi urobiť toto. To je všetko vybavené. Ale od tej doby, čo som odhalený, sa to veľmi veľa zmenilo, pretože ma začali viac fanúšikovia stretávať aj vonku, alebo na miestach, kde by som fanúšikov vôbec neočakával. Hej, tak kámo, ale o tebe sa hovorí, že máš väčšie per. A neberte ma vôbec zle, kdekoľvek som. Kámo, tohle se mi stalo jednou. Ty p***o. Kámo, bylo tam 5 záchodů a ten borec, kámo, já už jsem chcál, ne? A ten borec přišel a teď jsem viděl, jakoby, tak jako jsem se kouknul, tak jako kdo přišel, říkám, jo, jako v očích než, vole, kolegu, kdo jde, taky jakoby chcát, že jo, kolegiálně. A kámo, borec, jak viděl, tak udělal. A kámo, já jsem stál prostě u rohu a říkám si, tam je to tam jsem v klidu. Tam jsem prostě v klidu, jsou tady další 4 záchody. A kámo, on si stopnul vedle mě a říká, čau, Bory, jsem rád, že tě vidím, ty vole, můžu tě pozvat na panáka? A já, jo, tak jo. Kámo, tak co jsem měl jako dělat, no? No tak tam sa snažím fanúšikom ísť najviac v ústrety. Keď za mnou príde fanúšik a slušne sa ma opýta, či mu nedám autogram, alebo či si so mnou nemôže urobiť fotku, vždycky mu na to odpoviem, áno kámo, nie je problém, poď. Fanúšikovia sa totiž veľmi boja, že ma zastihnú v takej situácii, kde som buď naštvaný, alebo arogantný a potom budú mať strach, že im niečo urobím. A aj keď takíto influenceri existujú, no tak ja rozhodne. Hele, já jsem taky asi v 99%, i když měl špatnou náladu, tak vám vždycky tu fotku dám. Nevadí mi to. Jenom vám nedám někdy fotku, když se chováte jako kretén, co se mi stalo jednou v životě, že jsem někomu nedal fotku. A nebo když pospíchám, ale to obvykle taky dávám fotky. Třeba teď jsem byl nakupovat v nějakém centru a přišla za mnou slečna, řekla, ahoj, prosím mě, můžu si tebou udělat fotku, měla připravený už telefon, udělali jsme fotku a ona řekla, děkuju moc, ahoj. 10 sekund a vybavený, kámo. Takovýhle lidi mám nejradši. Kámo, takovýhle lidi mám nejradši.
10 sekund, hotovka, konec, další na radu. Nie som jeden z nich. No to, že som ku fanúšikom stále milý, no tak neznamená, že nepoznám svoje limity. A keď niekto zneužíva moje dobroty alebo nejaká skupinka fanúšikov robí nevhodné poznámky, alebo je veľmi vtieravá, tak im s veľkou radosťou stále poviem: alebo sa zachovám úplne rovnako, keď na mňa nejaký fanúšik kričí cez celú ulicu. Moon, poď sem! Akože nechcem vám nič hovoriť, ale ja nie som pes. Keď na mňa budete kričať z diaľky, tak vás proste odignorujem a nebudem to riešiť. Raz sa mi Za mě jakoby 99% jakoby youtuberů tohle to udělá. Kámo, jakože, kámo, to je ta jedna příhoda, co se mi stala, a to bylo to, že jsem jednou nedal někomu fotku. To byl borec na Zličíně, který na mě křičel před celý Zličín v obchoďáku, a pak za mnou doběh a říká: ty vole, můžu si dát fotku? Já říkám: kámo, ne, až se začneš chovat. A odešel, kámo. Přišla ta jeho skupinka, co tam s ním byl, a všichni: dobrý den, můžeme si s tebou udělat fotku? A říkám: jo, můžete. Úplně v klidu. Kámo, prostě chovejte se lidsky. Dokonca stalo, že takí typickí 14-15 roční bitkaži začali na mňa a na moje auto kričať z druhej strany ulice: Mune, ty Ale potom, keď už tí borci neboli v partii a jednoho z nich som stretol v obchodiaku, kde som akurát išiel. Môžem fotku? Tak už zrazu nebol taký drsný, keď už bol sám a bez partie. Toto sa mi stáva každopádne veľmi často. Že som vonku alebo na nejakej prechádzke a oproti mne idú akurát títo 15-16 roční bitkaži, ktorí sa snažia vyzerať úplne najviac drsne a že sú king of cock. A potom, keď ma oproti sebe zbadajú, no tak úplne prelomia svoj drsňacký charakter a stanú sa z nich úplne najväčší fanúšikovia. O môj bože, čau, hej, teba som sledoval, keď som bol decko, hej, musíme si dať fotku, kámo, podáme foto. A čo sa týka dievčat, tak oni to majú trošku ináč, ale zároveň veľmi podobne. Keď oproti nim kráčam, tak samozrejme, že na ich pohľade vidím, že vás poznali, že vedia, kto som, ale tvária sa, že ma vôbec nepoznajú, majú úplný poker face a väčšinou aj pozerajú do zeme, ale potom, keď okolo nich prejdem, no tak už iba počujem toto. O môj bože, to byl kámo! A pre fotku si Kámo, jakoby tohle se děje jako nejvíc často. Jako mně se zdá, že ty lidi si jako myslej, že ty jsi jako úplně hluchej píčus. Kámo, oni kolem tebe fakt projdou a hned metr za tebou: ale viděla jsi to, je Mori. A kámo, jakoby, vole, jako fakt si myslíte, že vás jako neslyšíme, nebo jako co? Tak prídu až potom. Skrátke, nikdy sa vám na verejnosti neoplatí vymýšľať plány, ako za mnou prídete. Najlepšie aj pre vás, aj pre mňa je, keď za mnou prídete hneď, priamo a hneď sa ma opýtate na fotku alebo podpis. 99% prípadov s tým nikdy nemám problém. To 1% je ten špecifický moment, kedy s tým problém mám, a to je vtedy, keď som niekde v reštaurácii alebo niečo jem. Čau, môžem fotku? Počas jedla nedávam nikdy fanúšikom ani fotku, ani podpis. Ale pokiaľ fanúšik nemá problém počkať, kým dojem, tak nemám ani ja problém sa potom s nimi odfotiť. Prosím, najhoršie, čo môžete urobiť, je buď si ma fotiť z diaľky, alebo len na mňa čumieť, alebo na mňa kričať. Keď so mnou chcete mať priateľskú... Kámo, jakože sorry, ale kámo, jakoby vyrušovat někoho při jídle, třeba v restauraci, tak kámo, jako vy jste se zbláznili? Jakoby sorry, ale fakt. Kámo, jakoby bylo by vám to že tam třeba jste s rodinou, že jste třeba s rodinou na večeři a někdo vám přijde a bude vám říkat: hele, dáš mi fotku? Kámo, v životě, jakože už jenom ty vole, podle mozkových bůjek bych řekl, ty vole, že tohle je jako neslušný. Jo, hrozně neslušný, za mě. V životě bych to neudělal, v životě ne. Něco jiného, když třeba čekám na Burger King nebo na KFCčko. Něco takového, víš? Tak to je v pohodě, tak jako nejím tam, vole, čekám, než si to můžu vyzvednout, tak si to prostě vezmu. Ale tohle je, kámo, extrém. To je jako fakt extrém. Interakciu, proste príďte za mnou ako ľudia a jak vám budem aj takto pristupovať. No ľudia sa zdravia rôzne. Stalo sa mi napríklad aj to. Kámo, minule jsem šel, no už je to docela dost dávno. Šel jsem se slečnou do kina a kámo, borec si nás viděl, nějaká partička borců nás viděla a kámo, já musím říct, že u mě nejskvělejší lidi jsou třeba kolem, jakoby 14 až 18 let a víc ještě. Jakože, kámo, vy jste fakt úžasný. Jakože fakt, kdykoliv s vás potkám, kámo, vy jste hrozně milí, vole, a vždycky je s váma hrozná prdel. Kámo, a já jsem šel a šel jsem do kina a borec tam je: kámo, můžu dát fotku, ty vole. Já říkám: kámo, fakt pospícháme, jdeme hrozně pozdě, že jsme 10 minut pozdě. A kámo, borec: ty vole, to vůbec nevadí, ty vole, víš co, já ti to hrozně přeju, tu borku. A kámo odešel a já úplně říkám: ty kokot, tak super, jakoby. A říkám: dobrý. A kámo, borci na mě normálně počkali, než jsem vyšel z toho kina, rozvěděli si, kámo, peníze,
rozměnili si peníze, dali si je, kámo, na $1, počkali na mě a chtěli podepsat $1 bankovky, kámo, tak jsem jim tam podepisal $1 bankovky. A normálně si počkali, byli mega v pohodě, poděkovali, já jsem jim taky poděkoval, vole, že jsou zlatý, vole, a hotovo. Kámo, a jak je to jednoduchý, víš co, a jak je to jednoduchý, jo, já jako musím říct, že já mám mnohem víc dobrých zkušeností se svýma fanouškama, než špatný. Protože za mě jako, a úplně jakoby no joke, mám úžasný fanoušky, jakože kámo, úžasný, ty vole. Když vás potkám, vy jste hrozně milí, když jdeme někam pít a já vás tam potkám, vole, tak potkal jsem toho jednoho zmrda, co mi koupil toho absinta, vole, ale ty moc dobře, já vím, že koukáš na ty videa ty čuráků, ale jinak vy jste jako zlatý. To, že keď som bol na Sabinovskom jarmarku, no to samozrejme nejlepší čuráci, to jo. Spoločne s nudličkou, tak sme sa proste len prechádzali po ulici a zrazu na mňa z ničoho nič zozadu skočila asi 8 alebo 9 ročná fanušička a zavesila sa na mňa ako opica. Skoro som dostal infarkt, takže toto prosím nerobte. Mimo toho nemám nikdy so žiadnymi fanušikmi žiadny problém. Až do tej doby, čo mi nebudú zvoniť na barák. Za môj život som sa niekoľkokrát presťahoval a stále keď decka zistili, že som sa akurát do ich štvrte nasťahoval, tak mi tam hneď začali vyzváňať a prosiť o fotku. Tu chcem, aby si každý z vás niečo zapamätal. Je úplne niečo iné, keď sa nachádzam na verejnosti a keď sa nachádzam doma vo svojom súkromnom prostredí. Keď som na verejnosti, no tak s akoukoľvek interakciou s fanúšikom nemám vôbec žiadny problém. A naopak som ku všetkým z vás all inclusive. Ano. Niekedy kvôli tomu aj obmedzím svoj vlastný program s priateľkou, pretože keď akurát vychytám deti, ktoré akurát skončili v škole, tak ma obkolesia zo všetkých strán a fotku alebo podpis, tak sa ku tomu mravenisku deciek pridajú ešte ďalšie decka. A moje priateľka niekedy iba zostáva sa na to všetko z diaľky pozerať a dúfať, že to čím skôr skončí, aby sme mohli ísť ďalej. Keď som na verejnosti, tak som schopný pre vás urobiť vážne prvé a posledné. No naopak, keď sa nachádzam doma na svojom pozemku v mojom vlastnom baráku, tak proste mám právo na súkromie a na svoj kľud. Pretože keď mi ho nejaký fanúšik naruší, tak väčšinou to riešim veľmi rýchlo. A to skrz ich rodičov alebo kľudne aj políciu. Veľa fanúšikov si totiž neuvedomuje, že všade okolo môjho baráku sa nachádzajú kamerové systémy, ktoré dokážu všetko zachytiť do najväčších detailov. To znamená, že keď sa nájde fanúšik, ktorý dostal vsázku, že mi zazvoní alebo že ma bude troliť, kamo zazvoní. No, ale chápu, jak to myslím, ale že zazvoníš na barák, tak za to mám nic jako to, ale chápu. Ale mě se tady děje taky, já jsem se tady přestěhoval kousek za Prahou, mě se tady děje taky, že, a nejhorší je, že jsem viděl doslova, že ten rodič tomu dítěti řekl, že kámo běž na ní zazvonit. Kámo, jako sorry, ale jebe vám? Jakoby ty vole, jebe vám? Kámo, jak tohle, jakoby sorry, jak tohle ale někoho napadne, víš co? Jak tohle někoho napadne? Proč by si kurva chodil k někomu domů, aby se s ním vyfotil? Kámo, to není normální. Jakože sorry, fakt není, ty vole. To je výchova, ano, je to výchova. A když jste milí a cokoliv, jakoby, jak říká Moon, já beru svoji domácnost, svůj to, jako fakt moje soukromí. Jako fakt, já nemám v životě soukromí. Ano, je to jakoby moje součást, čím jsem do toho šel, ano, super, ale tohle to fakt jako beru jako moje soukromí. A v tu chvíli, jakože jsem schopnej na vás úplně se jako vysrat. A být jako klidně nepříjemnej, a je mi to jedno. Protože kámo, když přijdete ke mně ke dveřím, vole, a některý třeba děcka tam jenom zazvoní a utečou, tak kámo, jako sorry, ale ty vole, jako jebe vám. Jebe vám. Nejlepší je, že já bydlím, kámo, ve čtvrti, kde se jakoby všichni znají, takže já moc dobře vím, kde všichni bydlej. Takže jako, jo, používat hlavu by taky jako stálo za něco. A já jednou čekám, kdy to přijde a fakt budu mít na píču náladu a vole, začnu to já taky řešit, vole, no. Mu zazvoní. Prezident není doma, zanechte správu. Ale mu nemá na hovno vydá. Alebo to, že príde nejaká skupinka detí a zazvonia mi na barák a potom hneď zdrhnú. Run. OK, kamo, zdrhaj. Tak si asi myslia, že ja nič nevidím. Potom ale ty... Kamo, to je nejvíc, ale to je pravda, vole. Kamo, dneska v každém baráku snapáš, kamo, kameru, nebo aspoň ty vole zvonek, vole s kamerkou, nebo cokoliv. A kamo, všichni si myslí, jako, že ty zazvoníš. Třeba my máme doma to, že ty zazvoníš a ono z toho začne 10 sekund předtím a i potom nahrávat. Takže ty, kámo, vidíš, kdo ti zvoní, jako na ten barák. Jakože, kámo, prostě, jakoby používat hlavu v dnešní době je docela jako zázrak, se mi zdá. To blbé decka
vážne prekvapí, keď im večer na barák zaklope polícia s tým, že dostali sťažnosť o porušenie súkromia. Vtedy už im ten úsmev klesne. Vtedy už nie sú takí frajeri ako vtedy, že zvonili na barák. Hrozne sa ospravedlňujú, hrozne hovoria, že ako to už nikdy neurobia, ale keď na tým mali premýšľať predtým, tak na to prdeli. A s takýmito fanúšikmi sa ja osobne nikdy nekašlem. Pretože keby som bol ku nim milý, tak by to asi skončilo nejak takto. Ahoj, čo by si potreboval? Mune, prosím, môžu fotku? A pozri sa, keď ma nepoznáš a keď nie si niekto z môjho osobného života, tak prosím ťa nezvoň, pretože mňa to otravuje. Ak pokiaľ by si chcel fotku alebo podpis, mám to fanúšikovské akcie, alebo ma môžeš stretnúť kedykoľvek na verejnosti, ale momentálne pracujem na videu a tieto zvonenia ma celkom otravujú, takže prosím ťa už to nerob. Takže nebude tá fotka? Z mojej skúsenosti sa mi proste potvrdilo, že dobrota nikdy na tieto deti nefunguje. Čo je samozrejme zle, pretože potom keď zvolím nejakú negatívnu variantu, tak vyzerám ako arogantný. Aj keď sa v podstate iba zastávam vlastného súkromia. A keď sa na túto animáciu aktuálne pozerá nejaký človek, ktorý si hovorí, že som na tie deti veľmi zlý, alebo že s tou políciou alebo s tými rodičmi veľmi preháňam, tak to keď budete mať okolo seba non-stop nejaké deti, ktoré sú ešte pri tom horšom prípade v puberte, tak zistíte, že niektoré z týchto detí sú extrémne vychcané. A aj soukromí v našich životech je to nejdůležitější, co máme. Jakože fakt to nejdůležitější. A myslím si, že ještě Moon to má jakoby 100krát horší než já, takže kámo si toho musí 100krát víc vážit. Já si toho vážím neuvěřitelně moc a právě proto nikde už nezveřejňuju, kde bydlím nebo cokoliv a tak dále a tak dále. Mám napsaný adresy trošku jinak, než bych měl, ale prostě vážím si prostě svýho soukromí a nechci to někde dávat jako víc najevo, než co vám tady říkám a ukazuju. Protože prostě, kámo, pak vidíš tohle, co se vám může dít a kámo, ty pak máš jako 24/7, prostě kidi, think. Keď sa im snažím porozumieť, lebo ja som bol pred pár rokmi úplne rovnaký, tak či tak ich pochopiť neviem. Keď chceš nejakého svojho obľúbeného youtubera otravovať počas toho, ako je on v súkromí, tak to asi veľký jeho fanúšik nie si. Čo si títo fanúšikovia vôbec myslia? Však na ich mieste by som bol vôbec rád, že takýto youtuber v mojom meste žije, že ho niekedy v tom meste môžem stretnúť. Ale nie, oni sa tam všetci nahrnú, budú mi tam zvoniť a otravovať ma a nakoniec ma vyprovokujú až do toho levelu, čo sa z toho mesta odsťahujem a už ma tam v živote neuvidia. Len kvôli tomu, že boli chamtiví, chceli všetko hneď a nevedeli, že ako sa majú správať. Niekedy to ale nie je chyba len tých detí, ale aj rodičov, pretože keď nie je rodič schopný. Třeba Vítek má každý druhý video svoji lokaci. No jo, ale on má odpojený zvonek a když zavře venkovní dveře, tak kámo dojde do svého bytu, který je asi ve 3. poschodí, vole, a tam si zaleze do toho bytu a nikdo se tam nedostane. To je jakoby rozdíl mezi domem, nějakou třeba řadovkou a jakoby panelákem nebo bytovkou. To je jakoby velký rozdíl. Vychovať svoje dieťa tak, aby nezvonilo na baráky cudzích ľudí, tak tu potom není o čom hovoriť. Raz sa mi totiž stalo, že mi decka kontinuálne niekoľko dní v kuse zvonili na barák a potom zdrhli, a keď som ich potom našiel na ulici, tak som im vynádal. Tie decka sa potom išli vyplakať svojim rodičom a rodičia ma potom prišli konfrontovať, že prečo som na ich decka taký zlý a že som verejne známa osoba a tieto veci mám akceptovať. Chcel by som ich vidieť, ako by sa tvárili, keby im náhodné decka každý deň zvonili na barák a potom zdrhali. Na týchto stupidných rodičov už asi ani netreba nič hovoriť. Proste keď je nevychovaný rodič, no tak nemôžem očakávať, že bude vychovaný. A to se mi teď fakt jako stalo, že mé rodič řekl svýmu dítěti, já jsem to viděl, kámo, já jsem zrovna koukal z okna. A kámo, viděl jsem, že kámo, borec prostě řekl svýmu dítěti, ať jde, vole, mi zazvonit na barák. Kámo, jako, sorry, ale je tohle normální, ty vole? Neviem, nechápu. Ich dieťa. No našťastie takýto prípad sa stal asi len dvakrát a väčšinou sa mi stalo to, že keď ma nejakí fanúšikovia z mojej ulice otravovali alebo zvonili mi, ešte k tomu počas nočného kľudu, tak som išiel priamo za ich rodičmi a v kľude som im všetko vysvetlil. Hej, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, že moje deti toto pre vás robili. Dajte mi momentík, idem to s nimi vyriešiť. Vy parchanti mali, čo som hovoril, že nebudete otravovať ľudí na ulici, ste vy normálni, ešte raz sa to zopakuje a uvidíte. OK, už som im to nejak vysvetlil a už sa to nestane, jo. Veľmi sa vám za to ospravedlňujem. Ďakujem vám pekne, majte sa, pekný deň prajem. A áno, presne toto sa mi stalo. Samozrejme je ale úplne najlepšie, pokiaľ takýto fanúšik na môj barák vôbec nezvoní a aj on a aj ich rodičia chápu moju pozíciu. Preto si potom dodatočne vážim všetkých úžasných a vychovaných rodičov, lebo podľa toho aj ich deti potom vyzerajú. Sú slušné a majú pochopenie aj pre mňa ako pre verejne známu osobu. Keď som hovoril o tom, že sú niektorí moji fanúšikovia vychcaní, tak som to vážne myslel úprimne. Pretože sa mi raz stalo, že mi jedni fanúšikovia naschvál na môj pozemok zozadu prekopli loptu, a to len kvôli tomu, aby mi potom spredu mohli zazvoniť a aby sa mohli opýtať, či si pre tú
To si děláš prdel, kámo, to fakt? Tu môžu na môj pozemok ísť. Fanúšikovia ale asi nevedeli, že mám kamery aj vzadu na pozemku a videl som, ako to tam naschvál na pozemok hádzali. Takže keď mi zvonili, tak som im proste neodpovedal. Potom to skúsili druhý aj tretí deň a potom to vzdali. Tým pádom som mal odvtedy kľud, pretože si tie decka uvedomili, že takýto trik na mňa nefunguje. A ešte k tomu som mal zadarmo loptu. Jej! Keby som im totiž otvoril a povedal, že áno, môžete si ísť pre tú loptu, tak potom by to začali robiť všetci ostatní, lebo by si to decka medzi sebou povedali. Ja napríklad viem, že free meat, kámo, je to tak? Free 200. Tých fanúšikovských akcií nemám hlavne na Slovensku úplne najviac. Ale vec, ktorú vážne nenávidím, je to, keď mi zazvoní nejaký rodič s jeho dieťaťom, že prosím Moon, dajte nám fotku a podpis, pretože my tu sme na prázdninách a ste tu s nami youtuber. Ale to vám nedáva právo mi tu zvoniť na barák a otravovať ma vo svojom súkromí. To už tie fanúšikovské akcie vôbec nemusím urobiť, keď stačí prísť ku mne domov a urobiť si so mnou fotku tam. Takže keď vás to niekedy s rodičmi napadlo, no tak nerobte to. Je to veľmi drzé a je to veľmi obťažujúce. Ale o to až tak veľmi nejde. Potom ide hlavne o to, že to bude robiť každý. Nejak veľa detí začalo zrazu chodiť do môjho rodného mesta na prázdniny. Decka totiž hneď všetko vykecajú svojim kamarátom. Furt keď som sa presťahoval, no tak celé vedomie toho, že niekde bývam, začalo tým, že to uvidelo jedno decko a od toho sa to dostalo všade do celého mesta. Niekedy sa mi vážne zdá, že deti medzi sebou komunikujú. Já to mám teď úplně stejný, kámo, a je to hrozný, vole, takže až budu mít na to nervy, tak to začnu nějak řešit, vole, ale je mi to tak nějak asi jedno. Jakože, vole, a prostě ty vole, i vyřvu, vole, rodiče, píčo a hotovo. Kámo, nic jiného jako na to neplatí a tady ty hajzly. V rádiu. Pak je kámo na píču, když ty rodiče řeknou, no a? A já řeknu, dobře, ale challenge accepted, vole. A budu tam chodit každý večer, jen tam zvojit na zvodek a budu utíkat. Ako veľryby. Pretože akákoľvek utíkať, vole, pôjdu rýchlo chůzí pryč. Informácia od jedného dieťaťa sa potom automaticky roznesie po celom okolí. Preto nerobím žiadne výnimky, pretože aj jeden človek niekedy môže znamenať neuveriteľnú reťazovú reakciu. To je pravda. Keď si urobím fotku z domova s jedným fanúšikom, no tak potom tam bude chodiť každý a budú to očakávať taktiež. Ešte mám teda srandovnú príhodu z toho obdobia, kedy som sa presťahoval do Prahy. Pretože som sa tam sťahoval do podnájmu, kde nebola garáž a moje auto s mojou Moonovskou SPZ-kou som musel parkovať vedľa baráku. A keďže som mal prehľadný plot, no tak všetci ľudia, ktorí išli po ulici, tak si mohli môjho auta všimnúť. Čo mi nebol zase až taký veľký problém. Nebol som nejak brutálne obývanej časti Prahy. No problém bol v tom, že akurát cez tú moju ulicu viedla cyklotrasa. Takže hlavne počas pekného počasia cez tú ulicu, kde neprešlo asi niekoľko stoviek ľudí. A medzi nimi boli aj všímavé decká, ktoré si samozrejme moja auta všimli a vedeli, kde bývam. Z tejto tu veci mám celkom srandovnú príhodu, pretože raz keď som takto cúval na svoj pozemok, tak som na ulici videl skupinku asi 13 alebo 14 ročných deciek, ktorí čakali na môj príchod. No čakali tam hlavne kvôli tomu, aby si ma mohli odfotiť, aby mohli ich kamarátom potvrdiť, že tam vážne bývam. A tieto deti mali na to celkom dobrú taktiku. Jedno z týchto detí malo totiž mobil úcha a tvárilo sa, že telefonuje, ale v realite mal na tom telefóne pustenú kameru, ktorá ma nahrávala presne v tom smere, kde mieril. Kámo, ty představ, že takhle ty jakoby žiješ. Kámo, představ si, že takhle ty jako fakt žiješ. Ty přijedeš domů a někdo tě z ulice natáčí, vole, že ty si přijel. To je hrozný, jako kámo, to je fakt hrozný. Ty si kámo doslova jak zvíře ve výběhu. Ten telefon. No pri tak super taktike by som očakával, že by ju aj natrenovali, pretože týpek mal zapnutý blesk. Hej, týpku, keď ma chceš nahrávať, no tak si najprv vypni blesk, dík. V tom momente sa ten týpek extrémne začervenal a postupne a vo veľkej trapnosti typci odišli. No tu ich snaha neskončila. Tohle se mi stalo taky jednou zase na Zličíně, byl tam se svýma kamarádama z Vysočiny jíst, kámo, je to asi tak rok a půl zpátky. A kámo, zase, jo, jde o tu výchovu, s tím souhlasím a tady to byl největší extrém, co jsem kdy zažil, jako největší extrém. Kámo, seděl jsem na kraji, jedl jsem si tam, dal jsem si 100%, jsem tam měl ty vole voňavé a křehké kuře s ranolkama a s tatarkou. A kámo, jedl jsem si a najednou, kámo, vedle mě, najednou vidím blesk. Takový 2 metry ode mě, 3 metry ode mě vidím blesk. A tak jsem se otočil a vidím tam malý dítě, jak schovává takhle telefon, říkám, ty vole, ne. A kámo, teď jsem se jako jak všímal, protože jsem viděl jeho mámu tam, říkám, ty vole, tak víš co, tak já to dojím a vole, zeptám se, vole, jako co to mělo znamenat, ne? A kámo, tak jak jsem na to koukal, ten borec vzal ten telefon, podal to tý mámě, ta máma mu vypla blesk, podala mu to zpátky a řekla mu, vyfoť si ho znova. Takže, jakoby, v tady tu situaci tam jít a říct jako jebe vám, jakoby to nemělo cenu, jako absolutně to nemělo cenu. Takže jsem prostě řekl ty vole svýmu kamarádovi Paťovi, vole, říkám Paťo, prosím tě, vyměníme se. A on, jo, jasně, tak jsem si přesed. Vyřešeno. Jebe, ne, kámo, fakt, tohle se mi stalo, přísám. Kámo, tohle, jako prostě dementismus, jo? Jakože tam ani nemusím se fakt chodit ptát, protože odpověď znám. No tam jako nic nevyřeším, ani jako říct, prosím vás, jako přijde vám to normální, no a proč by ne?
Stávalo sa napríklad aj to, že títo typci naschvál pred môjim barákom na ulici hrali futbal celý deň, len aby mohli vychytať čas, kedy z toho baráku vyjdem, aby ma mohli vidieť. No odkedy tieto decká kopli loptu tak, že to niekomu rozbilo okno na aute a dostali za to extrémne zdrba, tak ho sa na tej ulici neukázalo. No aj od tej doby bolo na poriadku to, že minimálne jedenkrát za mesiac mi niekto tak či tak na barák zvonil. A väčšinou to boli tak 7, 8, 9 ročné deti, ktorí chceli fotku. A verte mi, ja by som si s tým... Jakože já jsem hrozně rád, že tady to video udělal Moon, protože kámo, myslím si, že konečně někdo tady ty malý haranty prostě dokáže vychovat. Aspoň trošku. Že si aspoň ty malý děcka uvědomí, že kámo, to asi není ty vole jako taková prdel. Decka mi hrozně rád tu fotku dal, ale viem prostě, čo sa stane. Keby som si s nimi fotku urobil, tak by sa stalo presne toto. Tak. Ahoj Mune, môžu fotku? No jasne, poď Borče, selfiečko. Ďakujem. Tak, okej, nemá zač. O pár hodín neskôr. Ahoj, čau, Mune, môžeš mi dať ešte podpis na mikinu? Jo, dám, ale už si tu druhýkrát jo dneska, takže ti dám podpis a už tu prosím ťa nechodí, jo? Okej, ďakujem. Nemá zač. Na ďalší deň. Ahoj Mune, prosím, môžeš nám všetkým dať podpis? My sme tu trieda. Jo, bracho, akurát už si tu bol včera, jo. Nemusel si to brať kamarátov, lebo to budú chcieť tiež, ale OK, dám vám podpis, ale je to úplne naposledy. Jo, Moon, neboj sa. O ďalší deň. Ahoj Moon, to sme za sami. Hej, urobili sme si podcast a chceme ťa pozvať ako prvého hostia. Hej, bracho, ale už ma vážne štveš. Už som ti včera niečo hovoril, aby si tu nebral kamarátov. Ešte koľkokrát tu za mnou prídeš, prosím ťa. Moon, ty si namyslený. Hej, tak Moon, tak toto som si o tebe nemyslela. Takto sa staráš o fanúšikov. Podrobček, ideme domov, urobím ti kakauko. To je prosím vás... Kámo, co ty si tady díváš ale dělat, víš toho, kámo? Jakože ty pičo, to je přesně ono. Ty těm dětem řekneš, jak jdou do prdele. Konečně budou mít normální výchovu, která, vole, ukáže to, co by měli to děcko dělat, a ty rodiče pak přijdou a řeknou ti, tak ty seš ale čurák, kámo. Co si to vůbec dovoluješ? Co si vůbec vy dovolujete, kámo, nechat to dítě, ať jde ke mně, vole? Vy jste to kurva vychovali. Realita každej jednej známej osobnosti. Že chcete byť s fanúšikmi za dobré, ale nakoniec tak či tak vy... Taky by sa si kakao, taky na to mal teď chuť. Končíte ako ten blbec. Takže nie, niekedy je lepšie si stať za svojím a ja si stojím za tým, že súkromie je súkromie. No mám tu ešte jednu príhodu, ktorá je ale veľmi negatívna, v ktorej boli zakomponovaní aj fanúšikovia, ale aj rodičia. A vážne to bolo veľmi vyhrotené. No o tom budem hovoriť v ďalšej časti tejto animácie, ktorá bude o mojich fanúšikovských akciách. A bude niekedy v nasledujúcich týždňoch. Takže určite mi daj... OK. Ty vole, let's go, kámo, Mune, tohle to je super, že jsi to řekl. Já ti za tohle to děkuju, protože doufám, že tím pomůžeš jako více ty vole influencerům, dej to slovo, kámo. A že to bude jako lepší. Díky, kámo, je to crazy, vole, no. Jakože to je taková ta temná stránka té naší práce tady to, no. Je to tak, jinak si to nedá říct.